Ahojte mladí slovanisti. Pozývame vás na najbližší domáci zápas. Do rodinného sektoru. Čaute všetci mladí slovanisti. Chceli sme vám veľmi pekne poďakovať za posledný zápas, ktorom ste nám vytvorili fantastickú kulisu. Zároveň by som vás chcel všetkých pozvať znova na ďalší zápas. Budeme vás veľmi potrebovať a dúfam, že vďaka vám zvládneme ďalšie víťazstvo. Nezabudnite, dovyhrajte dneska.